Viac ako 90% Slovákov robí túto chybu a preto im ostáva do výplaty ešte veľa mesiaca. Zarábajú dosť, ale nič im nezostane, lebo nemajú systém. Peniaze prídu, zaplatia sa účty, zvyšok sa minie na spotrebu. Minimálna rezerva, skoro žiadne investície a keď sa niečo pokašle, auto, zuby, práčka, príde čas na pôžičku, kreditku a stres. Potom sa čudujú, že sa nemajú po finančnej stránke dobre a nevedia sa vymotať zo spotrebnej pasce. Už by si aj chceli odkladať, no nezostáva z čoho. Realita je jednoduchá. Potrebuješ žiť pod svoje pomery a najprv zaplatiť sebe a svojmu budúcemu ja. Z každej výplaty si odlož 20, minimálne 10% do finančnej rezervy, až dokým ju nebudeš mať vo výške 6 mesačných výdavkov. Samozrejme nezabudni mať väčšinovú časť tejto rezervy ochránenú pred infláciou. Následne dané peniaze každý mesiac dlhodobo investuj na zvyšné investičné ciele, ako sú napríklad zabezpečenie dôchodku, pomoc deťom k osamostatneniu sa či predčasné splatenie hypotéky. Ak ti to finančne nevychádza, sú len dve možnosti. Zníženie výdavkov alebo navýšenie príjmu. Obe možnosti sú ťažké, ale pokiaľ to neurobíš, nikdy nebudeš finančne šťastný a budeš sa vystavovať riziku, že sa dostaneš do finančných problémov. Pre viac tipov si prečítaj popis nižšie.